Ľudia míňajú viac, ako by mali. A potom nadávajú, že nemajú peniaze. Toto sú 3 najlepšie tipy, ako si vytvoriť dlhodobé bohatstvo, ktoré ti môžem dať ako finančný expert. Poprvé, neposúvaj svoje výdavky priamo úmerne s narastom tvojho príjmu. Prestaň kupovať hlúposti. Ak nezarábaš viac ako 50 000 eur ročne, nemal by si jazdiť na luxusnom aute. Namiesto toho by si mal jazdiť na Toyote alebo na Hyundai. Tiež by si nemal nosiť Louis Vuitton, Gucci alebo Dior. Namiesto toho by si mal nosiť H&M alebo Zara. Po druhé, musíš nájsť spôsob, ako zarobiť peniaze v spánku. Ak to neurobíš, budeš musieť pracovať až do smrti. A najlepší spôsob, ako vytvoriť pasívny zdroj príjmu, je investovať do nehnuteľností. A nie, v dnešnej dobe nepotrebuješ toľko kapitálu, aby si investoval do nehnuteľností. Môžeš začať investovať do realitných fondov. Alebo začni investovať do ETF a indexových fondov. A nakoniec číslo 3. Vystup z davu. Prestaň nasledovať dav. Človek, ktorý kráča sám, je zvyčajne ten, kto to v živote dotiahne najďalej.